Jóbov príbeh nezačína na zemi. Začína sa v nebi. Dialóg, ktorý je mimo ľudského sluchu, pripravil pôdu pre jednu z najväčších skúšok viery, aké kedy boli videné skúšku, ktorá mala odhaliť silu spravodlivého muža a vernosť a zvrchovanosť Boha. V tichej krajine na východe, kde ranné slnko osvetľovalo zem svojím teplým zlatým odtieňom a ticho úsvitu ukrývalo starodávne tajomstvá, žil muž menom Jób. Jeho život kedysi stál vysoko ako kvitnúci strom plný charakteru, zasadený pri hlbokých vodách a rozprestierajúci svoje požehnanie, kam až oko dovidelo. Jeho majetok bol 7 000 oviec, 3 000 tiav, 500 záprav volov, 500 oslov a obrovská pokladnica, takže bol najmocnejším zo všetkých národov východu. Nielen kvôli svojmu bezkonkurenčnému a nesmiernemu bohatstvu, ale aj kvôli svojmu vysokému spoločenskému postaveniu, charakteru, láskavosti, štedrosti a vysokým morálnym a duchovným hodnotám bol skutočne najváženejším a najvplyvnejším mužom v regióne. Jeho dobytok sa túlal po rozľahlých poliach, jeho sluhovia cieľavedome prechádzali po jeho domácnosti a smiech jeho detí naplňal vzduch hudbou. Oslavy sa konali často a každá z nich rezonovala radosťou a jednotou, keďže sa bratia a sestry zhromažďovali pod jasnými lampášmi a pod holým nebom. Ich hlasy sa vrúcne rozprávali a ruky si nežne zopínali. Jób s vďačnosťou sledoval, ako jeho deti oslavujú spoločný život, netušiac, že tieto spomienky sa čoskoro stanú pokladmi, ktorých sa bude držať v tme. Skoro ráno sa Jób venoval príhovornej modlitbe. Keď radostný hluk zhromaždení jeho detí utíchol v noci, vstal s vážnou nežnosťou a obetoval sa za ne. Uvažoval, že možno vo svojom vzrušení hovorili hlúpo, alebo sa ich srdcia vzdialili od úcty. Jeho oddanosť sa nezrodila zo strachu, ale z lásky z túžby otca vidieť svoje deti kráčať v čistote. Služobníci prechádzajúci cez nádvorie sa niekedy v tichosti zastavili, cítiac posvätnú váhu jeho modlitieb, keď volal k Všemohúcemu o pomoc s úprimnosťou, ktorá sa dotýkala aj toho najzatvrdnutejšieho srdca. No zatiaľ, čo zem žila v rytme rutiny a mieru, otvoril sa jej pohľad do svetov neviditeľných pre ľudské oko. Tam, na mieste nepredstaviteľnej slávy, stáli pred trónom synovia Boží. Vzduch sa chvel slávou, keď sa nebeské bytosti zhromaždili, aby vzdali úctu. Medzi nimi bol niekto, ktorého prítomnosť zatemnila atmosféru chladným vzdorom. Keď sa protivníka pýtali, prišiel dopredu a vysvetlil, že putoval po celej zemi. Všemohúci, ktorý skúma všetky srdcia, vrúcne hovoril o svojom služobníkovi Jóbovi bezúhonnom, spravodlivom, vyhýbajúcom sa zlu, ktorý sa bál Boha každým dychom. Protivník spochybnil toto svedectvo tvrdením, že Jóbova vernosť bola založená na pohodlí. Argumentoval, že požehnanie ochránilo Jóba pred skutočnou skúškou a že ak by bol Jób zbavený všetkého, opustil by vieru, ktorá ho definovala. Boh vo svojej múdrosti dovolil, aby sa skúška vyvinula a dal protivníkovi prístup k Jóbovmu majetku, ale nie k nemu osobne. Nebeský dvor stíchol, ako by sa samotný vesmír uklonil, aby sledoval, čo bude nasledovať. Na zemi sa deň začal ako každý iný. Jób sa prechádzal po svojich poliach, zdravil robotníkov a kontroloval, ako napreduje jeho dobytok. Z vzdialených dvorov sa ozýval smiech detí a šum každodenného života zakrýval závoj pokoja. Ale na obzore jeho osudu sa zhromaždil tieň, neviditeľný, no zdrvujúco skutočný.
Keď slnko dosiahlo svoju výšku, sluha sa priblížil trasúcimi sa krokmi a chrapľavým hlasom vystrašením. Vysvetlil, že lupiči napadli voly a osly, pobili robotníkov a uniesli zvieratá. Skôr než šok z tejto správy mohol preniknúť do Jóbovho srdca, prišiel ďalší sluha s tvárou bledou od hrôzy a oznámil, že na ovce a pastierov spadol z neba oheň a úplne ich pohltil. Tretí posol dorazil a od paniky zadržal dých. Vyhlásil, že ďalšia banda lúpežníkov Sabejci napadla jeho sluhov, uniesla všetky ťavy a zabila všetkých, ktorí sa vzopreli, a dodal, že prežil iba on sám. Potom prišiel posledný sluha, ktorý padol pred Jóbom na tvár a zlomil sa mu hlas, keď rozprával, ako silný vietor udrel do domu, kde Jóbove deti oslavovali. Konštrukcia sa prudko zrútila a nikto neprežil. V tejto chvíli sa zdalo, ako by sa samotný čas rozpadal. Jóbovi sa zatajil dých, keď ho ťarcha straty zaplavila ako nemilosrdná vlna. Smiech jej detí, kedysi melódia v jej dome, sa stal prenikavou ozvenou v tichu, ktoré ju teraz oklopovalo. Srdce jej puklo pod nepochopiteľnou realitou straty každého dieťaťa, za ktoré sa modlila, každého, ktoré mala v srdci drahé. Zlomený žiaľom, Jób si roztrhol rúcho a váľal sa v popole, z ktorého kedysi ako kadidlo vstávali jeho obety. V popole, v ktorom sa kedysi hrali jeho deti. Jeho plač nebol obviňujúci, ale skôr uznaním bolestnej pravdy. Život začína z ničoho a končí rovnako. Hlboko sa uklonil až k zemi, hlas sa mu triasol, keď chválil meno Pánovo a prejavoval úctu aj uprostred smútku. Nebesia sledovali a protivníkové argumenty narazili na Jóbovu neochvejnú vernosť. Súdny proces sa však neskončil. Nebeské zhromaždenie sa opäť zhromaždilo. Protivník sa objavil nepokojný a frustrovaný a uznal, že Jób sa pevne držal svojej bezúhonnosti. Ale navrhol temnejší test. A tvrdil, že ak by Jóbovo zdravie bolo ohrozené, určite by sa zrútil. Všemohúci vo svojom zvrchovanom zámere dovolil, aby sa skúška prehlbila a aby sa úzkosť dotkla Jóbovho tela, ale nie jeho ducha. Čoskoro sa Jóbovi na koži od hlavy po päty objavili bolestivé vredy. Jeho noci sa naťahovali na agóniu, dni na neznesiteľné nepohodlie. Sedel medzi popolom a zúfalo si škriabal rany rozbitou hlinenou nádobou. Muž, ktorý kedysi dôstojne stál medzi staršími, teraz sedel na nepoznanie, zožieraný bolesťou. Jeho zdrvená manželka sa naňho pozrela s neopísateľnou bolesťou. Srdce sa jej zrútilo pod ťarchou utrpenia jej milovaného muža. V úzkosti vyjadril svoje zúfalstvo a veril, že smrť mu môže ponúknuť viac milosrdenstva ako život, ktorý teraz prežíval. Hoci bol Jób rozrušený, uznal, že život prináša požehnania aj nepriazeň osudu a kvôli ťažkostiam, ktoré zažíval, sa nevzdal svojej úcty k Bohu. Správa o Jóbovom utrpení sa rýchlo rozšírila a traja priatelia Elifaz, Bildad a Zófar cestovali zo svojich vzdialených domovov, aby ho utešili. Keď ho zbadali z diaľky, sotva ho spoznali.
Zmocnil sa ich zármutok a hlasno plakali, roztrhali si šaty a sypali si prach na hlavy. 7 dní a nocí sedeli s ním v tichosti, neschopní hovoriť, zdrvení pohľadom na hlboké utrpenie. Ich prítomnosť bola spočiatku útechou, tichým svedectvom o spoločnosti v utrpení. Keď Job konečne otvoril ústa, vydal z neho taký drsný výkrik, že prerušil ticho. Preklial svoje narodeniny a prial si, aby boli vymazané, aby nikdy neexistovali. Pýtal sa, prečo je svetlo dané tým, ktorí trpia, prečo je život udržiavaný tým, ktorých cesta sa zdala byť skrytá v temnote. Jeho sťažnosť nebola vzburou, ale úprimným prejavom duše topiacej sa v žiali. Jeho priatelia odpovedali, ale ich chápanie bolo obmedzené. Elifaz prehovoril prvý, odvolával sa na sny a vízie a naznačoval, že utrpenie nepochádza z prachu, čím naznačil, že Job si to musel nejako spôsobiť sám. Bildad uistil, že Boh nikdy nezavrhne bezúhonných. Čím naznačuje skryté priestupky. Zófar nabádal Joba, aby sa kajal z hriechov, ktoré nespáchal. Ich slová, hoci zahalené do náboženského jazyka, sa Jobovmu zranenému srdcu zarezali hlbšie. Aj keď nemali právo hovoriť alebo sa dokonca odvážiť mať k týmto veciam názor. Jobovi sluhovia, ktorí prežili, počuli priateľov svojho pána. Títo sluhovia si šepkali medzi sebou, zarmútení bolesťou svojho pána. Cítil úzkosť, pretože tieto vysvetlenia zdalo sa, že veci len zhoršujú. Niekedy sa zdalo, že niektoré z Jobových detí opäť ožije v jeho mysli, spomínal si na ich smiech, objatia, jedinečné hlasy na rodinných stretnutiach. Niekedy vo vyčerpaní mal pocit, ako by počul ich slabé stopy, ozveny, ktoré len prehlbovali jeho túžbu. Tieto spomienky sa stali útechou aj bolesťou zároveň, pripomienkou toho, čo stratil a čo si stále vážil. Job sa bránil tvrdením, že za jeho utrpením sa neskrýva žiadny skrytý hriech. Túžil po Božej odpovedi, po vysvetlení tajomného účelu svojej bolesti. Neplakal, aby unikol utrpeniu, ale aby mu porozumel. Jeho duch zápasil s otázkami, ktoré sa nehodili na vyjadrenie slovami. Argumenty jeho priateľov nedokázali pochopiť hĺbku božskej múdrosti. A nebeské ticho na ňo ťažko doliehalo. Aj keď Job cítil veľkú bolesť, hlboko vo vnútri vedel, že ticho neznamená opustenie. Job si to neuvedomoval, ale za oponou sa niečo hýbalo. Všemohúci počul každý plač, každý ston z popola. A hoci odpoveď ešte neprišla, ten, ktorý vládne búrkam a hovorí cez výchrice, sa každú chvíľu blížil. Spravodlivý muž sedí v popole, nepochopený svojimi priateľmi. Preniknutý smútkom. Mučený na tele. Predsa sa obracia k Bohu, ktorého nemožno vidieť. Vylial svoj nárek. Súperovi sa ho nepodarilo zlomiť. A hoci tornádo ešte nedorazilo, formuje sa za horizontom. Boh stvorenia sa pripravuje vstúpiť do Jobovej búrky.
Týmto končí prvá časť série Job Umbreaka Blesoo. Nezabudnite sa prihlásiť na odber kanála, dať mu like a zdieľať ho s ostatnými. Pozrite si druhú časť tohto príbehu, ktorá bude čoskoro dostupná len na tomto kanáli. A ak prechádzaš nejakou ohnivou skúškou, nevzdávaj sa svojej dôvery v nášho dobrého a milosrdného Boha. Modlím sa, aby ťa Boh nebies čoskoro navštívil a osvietil svojím svetlom všetky oblasti tvojho života. V mene Ježiša, amen.